Nebeský Oče, obmy svetou krvou Pána Ježiša Krista ľadviny, ktoré si poškodzujeme všetkým, čím si poškodzujeme krst, ktorý si posilňujeme jeho obnovou. Amen. Nebeský Oče, obmy svetou krvou Pána Ježiša Krista nepokoj, ktorý cez temné škáry sa pretlačí do nás ako hmyz, ak otvoríme dvere temnú, no tieto dvere premalujeme v našich myšlienkach, že to nie je ani zlo a sami seba presvedčíme, že žiadne zlo nekonáme. Každý kompromis s temnom vyjadruje, že sme proti Kristovi, sme proti svetlu, proti životu, ktorý preteká cez naše srdce v krvi, sme proti duchovnému boju s temnom, ktorý preteká cez naše ľadviny. Amen. Nebeský Oče, obmy svetou krvou Pána Ježiša Krista naše vlasy, ktoré vyjadrujú moc slobody v našich životoch, ak naša duša bola zatvorená ako vo väznici následkom temných činov našich či následkom činov iných duší či ich temným dielom, a tak naša duša hľadala slobodu. No Ty, Pane Ježišu Kriste, Ty si pravá sloboda, Ty si pravá radosť, lebo len pravá Božia láska svedčí, Pane, o Tebe a vytvára pravú radosť a pravý pocit slobody a istoty v našom bytí. Amen. Nebeský Oče, obmy svetou krvou Pána Ježiša Krista temné kruhy pod našimi očami, ale aj temné miesta okolo očí. Oči spájajú vnímanie podnetov zvonka s mozgom a ukladajú ich do mozgu rovnako ako podnety z uší, čuchu, chuti a hmatu. Daj, Pane, aby naše srdce s Bohom vo svojom vnútri bolo naším rozpoznávateľom všetkého, zapisovateľom našich spomienok, ich prehodnocovateľom, a vytvor v našom mozgu Božie vedomie, ktoré svetou Božou vôľou odstráni všetko temné vedomie vnútené druhými dušami či vytvorené mnou z beznadeje, strachu, obáv, nedôvery k Bohu a nevierí v Boha. Pane, posilni vo mne dôveru k Tebe a vieru v Teba, ktoré vytvárajú Božie vedomie, ktoré vybielí temné miesta okolo mojich očí. Amen. Nebeský Oče, obmy svetou krvou Pána Ježiša Krista všetku duchovnú temnú stavbu vytvorenú kýmkoľvek či tým, že som uveril ezoterikom a dovolil som, aby iniciovaním, ktoré je temné krstenie, modlením ku akýmkoľvek duchom, ktoré aj napriek označeniu druhými dušami, akože sú Svätá Trojica, Pán Ježiš Kristus a Panna Mária,
sú v podstate zrnom, ktoré obsahujú temno, ktoré dokáže našim pometením nás odkloniť od pravého Boha a vyvolá magiou v nás pocity, že sa deje pravda, aj keď vlastne ide o veľký klam. Temní duchovia vkladajú do nás tzv. Svoje duchovné stavby, skrze ktorých ovládajú naše vedomie a spôsobujú až posadnutosť. Takéto duchovné stavby sú rozličné energetické uzly, ktoré dokazujú o existencii podvedomia, nadvedomia, kanálov pred čakrami, za čakrami, slnk a podobne. Sú to, ako by sme do domu, ktorý má inžinierské siete, dali ďalšie inžinierské siete, ktorými ich tieto duše, títo duchovia ovládajú. Zrieknutím sa všetkého, čo nepochádza od nášho stvoriteľa ako jeho stavba a prijatím len toho, čo stvoriteľ do nás vložil, odstraníme tieto duchovné temné inžinierské siete, ktoré slúžia na manipuláciu a ovládanie nás. Stačí, aby sme verili, že chceme mať len jedno vedomie, a to Božie vedomie, ktoré bude podriadené pravému Bohu. A nič viac. Pane, zruš všetko, čo nie je od teba. Obnov všetko Božie, čo si vo mne utvoril, no temní duchovia a temné diela to zrušili. Amen. Nebeský Oče, obmy svetokrvou Pána Ježiša Krista všetku našu tučnotu, vyvolanú nami alebo vytvorenú mágiou od druhých duší či ich temným dielom. Tučnota predstavuje vážny handicap. Duše sa vyrovnávajú s týmto handicapom väčšinou tak, že želajú tento handicap druhým dušiam s cieľom, aby ich neodsudzovali. Uč nás, Pane, želať aj svojim nepriateľom Božiu vôľu, ktorá chce spasiť všetky duše. Uč nás želať aj našim nepriateľom, aby ich Boh spasil a vytvoril z nich vyspelé Božie duše, ktoré by namiesto diela zla konali požehnané sväté diela. Amen. Nebeský Oče, obmy svetou krvou Pána Ježiša Krista to, čo je následok temného diela od druhých duší a premeň to v zmysle, že tí, čo veria v Boha, tým slúži všetko na dobro. Premeň moje reagovanie na také, aby sa skrze toho vykonalo Božie dielo v prospech všetkých duší pre ich spásu a na chválu Boha. Amen.